Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Mavu, čo je vylepšené HTML, kde pomocou atribútov môžeme zmeniť statickú stránku na reaktívnu webovú aplikáciu. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako môžeme zistiť hodnotu vlastnosti. Začneme klasicky. Vytvoríme si priečinok Mavko a presunieme sa do neho. A otvoríme si tento priečinok v programe Visual Studio Code. Vytvoríme si súbor index .html, využijeme emet html5 tabulátor, titulok si dáme Mavko, potrebujeme dva súbory CSS a JavaScript, to súbory si uložíme do hlavičky, trocha si to sformátujeme a ideme vytvárať Mavo aplikáciu. Meno dáme klasicky. Yeti. Ukladať to budeme lokálne. V odstavci bude text, počet levelov vo svete, divoký les, ich tam 130 a počet prejdených levelov 129, divoký les. To ešte dopíšeme, len najskôr si pridáme na stránku posuvník. Takže typ bude range, minimálna hodnota bude 1, maximálna sa bude rovnať počtu tých levelov 130. A pridáme vlastnosť, ktorú nazveme level. A k hodnote tejto vlastnosti sa teraz dostaneme tak, že ju dáme do hranatých zátvoriek. A napíšeme tam meno tej vlastnosti. Uložíme si to. Spustíme si server, ktorý sme nainštalovali pomocou npm. A máme tu počet levelov vo svete divoký les 66, to je predvolená hodnota. Prejdeme na aplikáciu lokálne úložisko. No a tam môžeme ten posuvník posúvať a vidíme, ako sa nám mení aj to číslo. Mení sa po 130 a začína od jednotky. Máme prejdených 129 levelov. Uložíme si to. Máme to uložené v lokálnom úložisku 129.
Ideme to ešte trocha upraviť. Tu môžeme pridať titulok. A aj v tom titulku môžeme použiť tú syntax nad tými zátvorkami, do ktorých napíšeme počet prejdených levelov. Tu môžeme dať ešte lomitko zo 130. Uložíme a vidíme, že sa nám to obnovilo. Ale teraz nám to neukazuje hodnotu v tom lokálnom uložisku. Pri obnovení sa to jednoducho zmaže. Neznamená to však, že tá hodnota zmizla z toho lokálneho uložiska. Môžeme si to dokázať aj cez konzolu, že napíšeme lokálna pamäť, lokálne uložisko a dáme hodnotu kľúča Yeti. A vidíme, že je tu level 129. Keby sme si to chceli obnoviť, tak jednoducho zatvoríme konzolu a znova ju zobrazíme. A už to tu máme level 129. A vidíme, že nám to ukazuje aj tu, tú 129. Môžeme si to vyjadriť aj v percentách. Tu môžeme s hodnotou tej vlastnosti level robiť rôzne výpočty. Tak keby sme to chceli vyjadriť v percentách, tak počet levelov vydelíme 130 a výsledok vynásobíme 100. Takže môžeme dať 100 krát 100. A tuto zmeníme na percento. Percento už je pevný znak, tak ho dávame mimo tých hranatých zátvoriek. V hranatých zátvorkách je len to, čo počítame, hodnota tej vlastnosti vydelená 130, čo je počet všetkých levelov. Aby sme dostali percento, tak to ešte vynásobíme 100. Uložíme si to. No a samozrejme, stránka sa obnovila, tak nám neukazuje to lokálne uložisko, ale vidíme, že tu ukazuje teraz percenta. Na tomto mieste ukazuje počet levelov a na vrchu v tom odstavci sa ukazuje percento. No a ukážeme si, ako by sme mohli zmeniť hodnotu cez JavaScript. Takže lokálne uložisko môžeme použiť metódu nastav predmet na JSON objekt, čo je vlastne reťazec. A ten reťazec obsahuje kľúč level s hodnotou, ako si dáme si presnú stovku, a je to objekt JSONovský objekt. Tento apostrof musí byť tu, aby to bol reťazec. No a teraz si pozrieme aplikáciu. Zatvoríme. Znovu otvoríme a vidíme, že sme to zmenili cez JavaScript hodnotu kľúča Yeti na ten JSONovský objekt na stovku. Tá hodnota sa nám
nezmení automaticky na stránke, tú stránku musíme obnoviť a teraz sa to posunulo na 100. Hodnotu toho kľúča môžeme meniť aj priamo tu, dvojklikneme a nastavíme to, dajme tomu na 1. Opäť musíme obnoviť a vidíme, že sa nám to posunulo. Tu je ešte zaujímavé, že okrem lokálneho úložiska tu máme aj tzv. Úložisko relácie. Zatiaľ čo lokálne úložisko zostane zachované aj po odchode zo stránky, môžeme si to ukázať. Odídeme zo stránky, vrátime sa tam späť, zobrazíme si konzolu, lokálne úložisko, máme to stále to 1. Ak by sme si niečo uložili do toho úložiska relácie, úložiska sedenia, napríklad im dali kľúč Code Combat, a hodnotu by sme dali tých 130 levelov. A teraz by sme z tej stránky odišli. A prihlásili by sme sa znovu. Pozdali by sme si tú úložisko relácie. Vidíme, že hodnota aj kľúč zmizli. Úložisko relácie uchováva hodnotu, iba pokiaľ neopustíme stránku. Takže zavrieme tú záložku. Ale lokálne úložisko stále zostáva tak, ako bolo. Končím túto lekciu, kde sme sa zoznámili, ako pracovať s výrazmi, čo je hodnota vlastnosti, a tiež sme si ukázali rozdiel medzi lokálnym úložiskom a úložiskom sedenia, úložiskom relácie. Úložisko relácie sa po zatvorení záložky maže.